Tak v 68. na jar nejak som sa dozvedel, že budú oslavy Štefanikové. To bolo prvý raz, čo povolili oslavy. Tak som si povedal, niečo musíme urobiť aj my pre Štefanika, aby sme to nejak oslavili. Nakoniec 4. mája o 6. ráno som odtiaľ to odštartoval. Išiel som podľa mapy a podľa značiek. Na budúci rok sa to už nedalo opakovať, lebo už bola invázia a už som bol potom v zahraničí. Prišlo však ťažké ráno historického augustového dňa 1968. Československá socialistická republika byla dnes proti vôli vlády, národního shromáždění a vedení komunistické strany Československa a všeho lidu okupována vojsky 5 států Varšavské smlouvy. Má som trvalú výjazdnú doložku, s ktorou som chodil hore dole až do novembra. 4. novembra 68 to zarazili a odvtedy som sa neukázal. Tým pádom som bol utečenec a dostal som 14 mesiacov za porušenie paragrafu 109, ktorý zase bol protiústavný, ale to nikomu nevadilo vtedy. Ja som inak v Nemecku stále trénoval, mám niekoľko maratónov a tak v podvedomí nejak som stále dúfal, že ešte možno, že budem môcť ten Štefánikov beh zopakovať. A prišla revolúcia v 89. a už bolo jasné, že som dobre urobil, že som nedostal brúško. Kondične som na tom lepšie ako pred 10 rokmi, keď som to bežal. Ide o konjunkciu 4 faktov. Jeden je, že trať má 82 km. Druhý je, že ja mám 82 rokov. Tretí je, že to bude 8. beh. A štvrtý, že to bude 50 rokov po prvom behu. Ide mi o to, že nesmiem túto šancu. Aspoň pokúsiť sa musím, aby som túto šancu využil, že tieto 4 faktory takto sa stretli do jedného bodu. 2 roky na to trénujem. Ideálne počasie.